Aký je krásny deň. Ahoj, bratn. Čau, koko, ty máš to isté, čo ja? No, Nie. Čo to máš? Poď domov. ideme na pečko. Ty Autodráha. A ja mám. A ja mám mini auto. Ja mám žlté. Ja som A ja lepší. mám modré. A mňa nemáš. Moje sa krajšie šmíka. A moja ide rýchlejšie. Ty vole. Som si to ujebal, ani som Aha. si nevšimol. Pravím koleso. A dívaj. Nie. Jeb. To stačí, ty. A teraz čo? Toto sme dojebali. To čo si spravil? Ja? Šíbe ti? Dám. Počkaj. Máka, alebo to tu drvne. Však staviam, treba čo si podložiť. Tebe, a čo tam dáme? Dobre, Nie. idem. Akú knihu? A John Lennon, ten ma nebaví. Stará Jana. Dobre. Dobre. To je kapitán Jack Sparrow. To dáme tam tiež. To tam asi tu tam nedávajú, tu potrebujeme. Jeb, a som sa zdrbal. Tak toto ty si dosral. kokot. To bude nejaké veľké. Dobre, zoberieme to. Však to je väčšie ako naša kúpeľka. Dobre, dostal A som je na to. to. A, už ich moc není. To čo teraz s tým? Neviem. A čo sa si myslíš? A čo Jebeme to znamená dieru? to čo? Ďalšiu Ty sa nás dieru? snaží vidíme? vystrádnuť. Čakaj. Ďalšiu dieru? Ty si debil. Ale múdry debil. Nie, jebnutý debil. Aká ty kokot zo mňa. Poď, daj. Máš ďalšie ty. Daj. Daj. Pekne. Nestíham. Dobre, idem. Čo? Pičuješ? Aha, otvoríš okno. No poď, daj. Dobre. Pekne, to vyšlo, chlapci. A ideme súťažiť. No dobre, a jako teraz? Tak to šmykneš? Nie. No jako? Ty si koko, čakám, už ide toto. Jaj, áno, mi to nedošlo. Som malo jebal dneska. Daj mi to. Ideme to tam dať. A, už je zapnuté. Teraz to dáme do spolu. A ideme. Tak, Poď. zapíte. Ideme. Idem, vyhrávam. Poď, Nie. poď. Piči. Vyhrávam. Debil. Vyhrávam. Debil. Čakaj. Teraz vyhrávam ja. Vyhrávam Piči, ja. sundám ťa. Nie. Ideme. A už nevidíme. A, Piči. nie. Vyhrávam. Poď. Ja vyhrám, musím To je vyhrať. lepšie ako porno. No tak Ej. není, ale dobre to je. Á, Ja som ti sa treba. vyjebal. Poď, musíme ťa dobehnúť. Poď. Idem. Ideš. A ako si vedím asi. Že ti nezdá. Nie. Vediem, ide dopredu. Poď, pridaj. Makaj, pridaj. makaj. Kama sutra. Makaj. Pridaj. Ideš. Skap. Piče, A do piče. kurva. Buračka bola. A čo? To sme nedomysleli. A vyjebaná diera tam je. Aj. Držia. Moje sa nezjebe. To čo sa s tým stalo, rozpýtaj. Musíme to nejako iné spraviť. Ako zložím, ja stavím ho znova. Zajebem to. Dobre, čup. Spravíme menší. Už to je lepšie. Aj nejako. Čo Nič mi, tam není. čo mi tam špáraš do môjho ty kokota? Počkaj. Jeb to tam. Ty si kokot. Jeb to tam. A co sa s tým budem jebať? Jebnem to tam všetko. A upratané. A ja to zapnem. A Ideme. máme menšiu trať. Štart. Tým. Si išiel prvý, ty kokot. No a čo? Predbehnem Ty ťa, áno, treba. som pre tebou. Yes. Áno.
Ja ťa obehnem, áno, zase som pri tebe. Jaký Schumacher? Dokud len či nám nedojdu baterky. No, Kurva, tak ty kurva, kokos. kurva. Prenasleduje ťa gula. Som to stihol. ti treba, Moja to. formulka. A kde je ten koko? A tu je. Čo? Ty si jebnutý, čo tam robíš? Som si honil, ty si ma vyrušil. Tak ti treba. Kurva, to nepôjde. Jebme na to. A nejebme na to. Koľko to je? Pauzu daj najprv. Pauzu daj. Klikni to. Tak to opravím. Čo tam čmáraš potom, ty debil? Ale tak čakaj. Schovám si, vyciahnem fixku a čmaram bodky. Ideme hrať na kocky. Ježiš. Ona nádhera. Sme to dojebali. Pekne, Chvíľku na chlapče. A ideme hrať. Máš 3 gule. No, Ja máš 6 očí. Ja to teraz zajebem. Á, biči, som ťa obral. Á, vieš. Ty Á, kokot. som ťa jebal. Aha, Chilama. dve tecky. Keď sa obehnem, počkaj, chilama. A, Nemáš šancu, mám jednotku. to nepôjde. Jebme na to konečne. Kým nás o všetkých nejebne, ideme končiť kamoši. Tak sa všetci do piči. Čaute.